bol dnes? Počúvaj, vieš, nad čím som rozmýšľala? Vieš, keď budeme spolu, mohli by sme mať veľký dom. A mohli by sme tam mať 8 izieb, vieš, keď budeme mať deti. A potom by sme mohli mať veľkú záhradu. No a v tej záhrade by sme mohli mať napríklad... psa! By to človek robil každý deň. Inak, viete prečo sa nevesta vydáva v bielom? Lebo každý domáci spotrebič je bielej farby. Čakala som ťa. Láska. Láska. Láska, kde si? Tu som. Láska! Ale veď už som tu! Láska, kde si? Láska! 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 Poď, môj, už si ešte dneska nejedol! Donesím ti žiť. Počkaj. No nevravím! Povedz mi. Prosím ťa, povedz mi! Tento pes! Mama nára. Nahradiť? Ako veď variť nevie. Hal! Ani upratovať. Hav-hav! A do obchodu nepôjde. Hav-hav-hav! Vieš čo? Vieš čo? Ja toho mám už dosť! Vyber si! Buď ja, alebo tento pes. Ha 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 ha!
ale prosím ťa, kto by chcel psa? Veď všetko oslintá, všade sú samé chlpy a robí neporiadok, ešte že by za ním človek aj upratoval. No to teda určite nie. Ale čo také napríklad mačka? Vieš, ja by som rada mala mačku. Počúvaš ma vôbec? Pane, nauč nás viac milovať svoje manželky ako verných priateľov.